Volakedy sa hovorilo, odstrihnite sa, a Villager sa odstrihol od šnúr. Má geniálny akumulátorový program Fuse. Čo to znamená? Veľmi jednoducho, jedna baterka do vyše 30 takýchto úžasných mašiniek. Keď vám dôjde šťava, jednoducho prebijete napríklad z jedného, čo ja viem, do druhého. Takto, a môžete bojovať ďalej. Je to veľa vec. Skutočne neváhajte, 3 roky záruka, akumulátor, žiadne šnúry, jedna nabíjačka, jedna baterka do vyše 30 takýchto mašiniek.